Obce v okolí hlavného mesta zažívajú už niekoľko rokov stavebný boom a sťahujú sa do nich ľudia zo všetkých kútov Slovenska. Napríklad v Bernolákove sa za posledných 20 rokov zvýšil počet obyvateľov z 2500 na 6500. Mnohí z nich v obci nemajú trvalý pobyt a tak neplatia podielové dane. V obecnom rozpočte tak nie sú peniaze na budovanie potrebnej infraštruktúry k novostavbám. Chýbajú peniaze na občiansku vybavenosť, na vybudovanie vlastne ciest, inžinierskej vybavenosti. Podobný problém pociťujú aj v Ivanke pri Dunaji. Od roku 2000 sa tu postavilo 600 nových rodinných domov a ďalších 10 bytoviek. Pokiaľ sem príde mladá rodina, tak za 3, 4, 5 rokov vygeneruje vlastne ďalšiu populáciu a tí minimálne potrebujú mať školy, škôlky, zdravotné strediská. Nielen Bernolákovo či Ivanka pri Dunaji. Možnosť nového zákona chce využiť väčšina obcí v okolí Bratislavy a od nového roka chcú vyberať poplatok za rozvoj. Platiť ho bude každý, kto si v obci postaví objekt väčší ako 150 štvorcových metrov. Výšku poplatku si určí každá obec sama. Podľa zákona je to minimálne 10 a maximálne 35 eur za štvorcový meter podlahovej plochy. Obce, ktoré ležia ďalej od väčších miest, chcú s poplatkom buď počkať, alebo ho nechcú zavádzať vôbec. Napríklad v Klenovej v Snínskom okrese obyvateľov ubúda. Za posledné 3 roky sa ich počet znížil z 530 na 500. Starosta preto neuvažuje, že by výstavbu v obci reguloval. Za posledných 10 rokov nepribudol ani jeden ako nový rodinný dom. Náš zámer je, aby sa v obci aspoň každý rok pribudol jeden rodinný dom, to by bola taká ideálna situácia, alebo aspoň, že by sa prisťahovala nejaká nová rodina do obci. Ešte my podporíme nejaký rozvoj ciest a týchto vecí z obecných zdrojov. Súčasné znenie zákona počíta s tým, že poplatok by sa mal platiť aj za zatepľovanie či obnovu budov. Poslanci však pracujú na novele a keď ju schvália, poplatok za údržbu stavby sa platiť nebude. Kristián Čekovský, RTVS.